Čaute, vítam vás pri ďalšom videu a teraz budeme robiť takúto trblietavú líštičku a trblietavú kotvu. Chcem povedať, že budú 3 videá, lebo tam musíme počkať, kým to stvrdne ten papier a no, veď uvidíte. Budeme na to potrebovať jeden normálny kancelársky papier. Mal by byť z oboch strán čistý. Potom lepidlo, čiernu fixku tenku, nožničky a trblietky tekuté. Začneme tým, že papier si prehneme presne na polovičku, alebo aspoň malo by to byť presne. Znovu ho roztvoríme a natrieme lepidlom, ale poriadne, aby sa nám to potom nerozlepilo. Dobre, takto to tam prilepíme, takto na polovičku a poriadne to pritlačíme. Vôbec nevadí, keď tam budete mať vlnky, ono to bude také navohlé a tak, že tu budete mať tie hrúdky, to vôbec nevadí. To nehajte tak. Teraz znovu zoberieme, najprv si to znovu prehneme presne na polovičku. Tak. A znovu natrieme jednu časť poriadne, ale poriadne. Tak. A dáme takto. Potom ešte budeme na to potrebovať aj ceruzku. Dobre, toto bola taká krátka prvá časť, pretože teraz, keď takto to máme, ten papier, poriadne to pritlačíme, dáme to pod niečo ťažké, aby sa nám to vylisovalo a po takej hodinke, alebo proste malo by to byť už to lepidlo zaschnuté, nebolo by to také vlhké, aby to bolo také tvrdšie. Dobre, takže za 2 hodinky.